Ahojte, volám sa Barbara. Povieme si, aké sú možnosti pôrodu. Pôrod môže byť prirodzene vaginálny, môže byť cisárskym rezom a môže byť samozrejme aj operačný pôrod, ale vo forme použitia napríklad kliešti alebo v použití napríklad vakuoextraktoru. Pôrod vaginálny je samozrejme najprirodzenejší aj pre vás, ale aj pre to bábätko, lebo prechádza pôrodnými cestami von a tým pádom všetky procesy, ktoré tam sú aj pre vás, aj pre to bábätko, sú pre ňa to najprirodzenejšie. Ak je bábätko porodené cisárskym rezom, samozrejme je to nutnosť v niektorých prípadoch, lebo je tam nejaké ohrozenie jeho alebo vášho zdravia a je to teda tým pádom nevyhnutnosť, tak samozrejme netreba si to vyčítať, ak náhodou som chcela rodiť prirodzene. Tak môžem byť v spinálke alebo môžem byť v celkovej narkoze. Alebo počas pôrodu už sa nedá spraviť cisársky rez a v takom prípade mi lekár vysvetlí, že je nutné použiť napríklad zvon, to je ten vakuoextraktor, alebo kliešte, čiže tzv. Forceps. A ten pôrod je síce zložitejší, ale treba brať do úvahy to, že samozrejme už sa nedá spraviť cisársky rez. Samotný pôrod môže trvať hodinku, 6 alebo až 12 hodín. Samozrejme je to veľmi individuálne, aj keď som prvorodička, môžem porodiť rýchlejšie, keď som druhorodička, napriek tomu môžem rodiť trochu dlhšie. Všetko závisí od môjho tela a závisí to aj od bábätka, či tam sú alebo nie sú nejaké problémy. Ak rodím cisárskym rezom, môžem ho mať plánovaný, takže presne viem dátum a čas, kedy som na rade alebo v zozname na danú operáciu, alebo to môže byť akutne vzniknutý cisársky alebo akutne vzniknutá nutnosť urobiť cisársky rez. A vám želám, aby vy a vaše bábätko ste na pôrod spomínali s pozitívom, že to bolo niečo, čo vám to bábätko prinieslo, aj keď to možno nebolo veľmi jednoduché, a že tie chvíle, ktoré ste prežili hneď s bábätkom po pôrode, boli pre vás tie najkrajšie. Ahojte.